Akcentuje to možno taká tá príprava niekde v zahraničí, teda v nejakých lepších podmienkach teplých, takže čo je výhoda? Lepšie je trénovať v zime alebo? Tak asi každý sa teší do toho tepla, bohužiaľ my musíme pracovať v podmienkach, akých máme a samozrejme aj my by sme chceli ísť, ale bohužiaľ, ako hovorím, musíme sa uskrovniť. Asi viacero hráčov si tu našiel, teda spoluhráčov do sezóny, takže kto... Nenašiel? Nenašiel. Myslím, tí asi Poliaci niektorí poodchádzali. Tak, niektorí sa vrátili do Poľska, Peťo Kolesár s Denisom Petrom sú na reprezentáze, takže je to tu trošku užšie, ale v najbližších dňoch sa to doplní. Dá sa, že ani Blažej Vaščák nenastúpi? Tak vyzerá to, že asi skončila mu zmluva a na nové sa nedohodli, takže je to možno škoda, ale bohužiaľ musíme to doplniť. Ten boj o prvú šestku, to ako to vidíš teraz? Tak ako som sa veľakrát vyjadril. Po 6. kole vypadnete do druhej ligy a teraz veľké očakávania, ale stále musíme mať dobrú zimnú prípravu, dobre sa pripraviť za boj. Ale tá vidina prvé šestky je veľká. Tak samozrejme vidíme, že možnosť je, aj tá bodová strata nie je veľká a môžeme tej šestke byť, takže budeme sa to. Ešte s obytom, aké boli sviatky? Už vytravilo, alebo ešte? Tak možno nejaké to kilečko jedno, asi sa bude pohybovať hore dole, ale to podľa mňa patrí k tomu, že sú sviatky a počas tejto prípravy to určite dáme dole a aj všetci, čo možno majú niečo a bolo v domácich podmienkách s rodinou, takže tak. Ok, super, díky krásne. Dodo, tak viacero hráčov odišlo, asi tá vidina prvé šestky dostala nejaké možno vážnejšie trhliny? Ako to vidíš možno teraz? Nemyslím si to. My sme na to zvyknutí, že počas každej prípravy, počas každého prestupového obdobia niekto odíde, niekto príde. Neviem, máme mesiac na to, že by sme sa zohrali a ja si myslím, že máme stále reálnu šancu a neovplyvní nás to nejako veľmi. Absentuje možno aj príprava niekde v Turecku, niekde v zahraničí, lebo ste len na zime asi pôjdete len do Tatier, predpokladám zase? Máme ísť do Tatier, neviem, ako určite by bolo lepšie, keby sme išli niekde do tepla. Aj pre nás hráčov by to bolo príjemnejšie trénovať na živej tráve ako na umelej, ale nechodívame do tepla, už sme na to zvyknutí, čiže ja si myslím, že to nie je nejaký problém. Myslím, že 3 kola ešte delia, sa rozhodne teda, či budete v tej prvej šestke alebo nie, tak bude to náročné. Bude to náročné, jasné, ale myslím si, že máme dobrý žreb. Máme 3 zápasy doma, 1 vonku a ja si myslím, že to môžeme zvládnuť, že tí súperi sú poraziteľní. Zdá sa, že z roka na rok to ide hore a hore, takže špoláte sa v tej tabuľke, bolo by fajn zabezpečiť si prvú šestku a tým pádom nemyslieť na nejaký zostup a dohrať si sezónu po vode. Určite by to bolo super, aj pre nás hráčov by to bola super skúsenosť, keby sme hrali každý zápas proti týmom z prvej šestky. Predsa len sú to lepšie týmy a určite by nám to každému pomohlo. Pačko, si už nejakých 5 rokov, ako ty máš vzťah k zimnej príprave, tiež patríš k tým hráčom, ktorí frflú na tréningu dávky? Som tu 5 rokov a myslím si, že tá zimná príprava sa zmenila za tých 5 rokov. Keď som tu bol prvý rok, tak bola naozaj ťažká, ale teraz to už nie je také. Máme trénera, ktorý nám nedáva až toľko behať bez lopty a keď už aj beháme, tak s loptou, čiže ja si myslím, že to je úplne v pohode. Pán tréner, tak začneme tak štandardne, príchody, odchody. Tak tých príchodov je pomenej, tých odchodov trošku viacej. Tak vieme, že odešli tí Poliaci do mateckých klubov s Peťom Kávkom a Blažejom Vaščákom sme sa, dá sa povedať, rozišli momentálne v takom štádiu. Momentálne na tréningu nám chýba 7 hráčov, tí, čo ešte sú máme mladých reprezentantov do 21 rokov, niektorí sú zranení a niektorí sú aj chorí, takže tých, čo tu nie sú na prvom tréningu je dosť. Momentálne príchody sú len dvaja mladí hráči na skúške, takže na ktorých sa pozrieme a uvidíme. Niektorí majú prísť v priebehu tohto týždňa, nejakí 2-3 ešte, takže uvidíme, v akom štádiu to bude. S niektorými sme sa nedohodli a s niektorými ešte čakáme ako prebehnutie rokovania, aby sa to mohlo dotiahnuť do konca. Tí dvaja mladí to sú od vás, ako z vašej liahne alebo niekde? Nie, dostali sme odporúčania, tak to sú mladí chlapci, 99 ročník a 96, takže uvidíme, v akom štádiu budú a ak to bude jedná sa skôr o budúcnosť, uvidíme, ako to bude. Nie sú to hráči, ktorí sú hotoví a nepripravení, ale skôr sa jedná o budúcnosť. Čo sú to za hráči teda, keby ste menovite uvedli? Tak je to Ostap Maleševský, momentálne hrá v Trnave Bčku, 99 ročník a je to Erik Lavač, 96 ročník, hraval v Bernu Akove.
takže uvidíme, to sú nižšie súťaže, ale dostali sme nejaké odporúčania, tak sa na nich pozrieme. Tým dostal možno, by som bol také dosť vážne trhy, myslím, že 4 Poliaci, teraz ste spomínal ďalších dvoch, asi 6 hráčov a v boji o prvú šestku to bude teda tým pádom náročné. Musíte sa asi po niekom aj obzrieť. Tak určite tých odchodov a kvality bolo dosť, tak určite musíme sa aj posilniť na to a myslieť na tú kvalitu. Tak ja verím, že v priebehu tých dvoch týždňov to dotiahneme a príde aj patričná kvalita, aby sme mohli zabojovať o tú prvú šestku. Bolo by fajn sa tam dostať, pretože zvyšok sezóny potom by ste mohli v pohode dohrať, vyskúšať aj nových mladých hráčov možno, perspektívnych. Tak je to náš tajný cieľ, ja som chlapcom povedal pred sezónou ešte, že chcem zabojovať o tú prvú šestku. Tá prvá časť jesene nevyzerala, tá druhá už bola fantastická, tak sme blízko, zároveň ďaleko, tak ja verím, že sa nám ten kader podarí tak doplniť, aby sme mohli zabojovať o tú prvú šestku a bolo by to fajn určite, aj kvôli divákom, aj kvôli chlapcom, aj kvôli tým atraktívnejším superom. Má to viac výhod ako nevýhod, tak to poviem. Z tých medializovaných príchodov, čo sa už v športe objavilo a v iných mass médiách, to vyzerá tak najreálnejšie? No tak momentálne nikto. Áno, niektorých dvoch, troch hráčov sme oslovili a žiaľ Bohu sme sa zatiaľ nedohodli, áno. Takže zatiaľ nie. Poďme k zimnej príprave opäť, nepôjdete nikde do zahraničia, nikde do tepla, takže opäť sťažené podmienky možno? Tak my sme zvyknutí, vieme, kde sa nachádzame, vieme, v čom sme, áno, takže sme v domácich podmienkach, tie 3 týždne budeme doma, potom trošku budeme, nepovedal by som to na herné sústredenie, ale len do Tátia, trošku zmeniť prostredie, dáme si tam za zápasy. A potom sa už vrátime a pripravíme sa na neké je to rýchle, je to len 5 týždňov, 6 zápas, takže 6 sa bude to rýchlo. Sme zvyknutí na domáce podmienky, takže nič sa nedá robiť. Vy ste jediný klub, ktorý trénuje iba v domácich podmienkach, alebo ešte niekto ani neviem teraz? No, myslím si, že asi áno, ale netreba sa na to vyhovárať. Súťaž začína 16. februára a tie podmienky každý má iné, každý zvolí svoj. V tých modeloch, ktorých sa môže pohybovať, my vieme, kde sa môžeme pohybovať, takže sme volili takýto model. Nie je to prvý rok, je to už tretí rok a stále nám to vychádzalo, tak sme ostali viac na tom systému. Ja sa ešte pýtam na Igora Žovčaka, nie je tu tak čo ešte Rusínske sviatky, alebo niekde sa zdieľava? Igor má ten model, ktorý má to už, má to, dá sa povedať, to poisťovstvo a ten biznis, takže niekedy, ako sme sa dohodli spolu, niekedy môže, niekedy nie, to dôvere a Igor nemá pochybnosti, takže je to všetko povedať. Všetko. Díky. Ideme do haly. Neideme na ihrisko. Do haly? Do mestskej haly. Mestská hala. My už pôjdeme za vami asi.